by som to povedal. Chcem zrobiť ďalší blog, lebo sa mi to začal dariť. Takže vy ste videli, že natáčam ďalej a budem ešte natáčať. Ešte dneska vonku natočím ďalšie 3 alebo 4 blogy, ešte uvidím. Ale budú ďalšie blogy a tak ďalej, lebo hovoríte, že prečo, nie že hovoríte, ale ste možno videli pár videí na mojom už YouTubečku, ale chcel by som povedať, že ak sa vám to páči alebo páčilo, tak môžete povedať, môžem robiť ďalej blogy, hej. Čo ešte poviem? No proste, ak sa to vám páči, toto videa, tak povedzte rovno a môžem vám urobiť stále, budem vám natáčať videa a v kuse, keď chcete, keď máte na to záujem, povedzte, budú ďalšie, hej, videá, alebo keď chcete, že by som zrobil také videá, jak ten Gogoman, tak povedzte, hej, tak povedzte iba, napíšte do komentára, alebo napíšte mi na FB, alebo na YouTubečku mi napíšte, že ktoré sa vám páčia videá. A čo ja viem, čo ešte poviem, dodám. Mal som ísť dneska hore do Tatiera, ale som nešiel, lebo mám už po obede stredko ako s kamarátmi. Možno pôjdeme zrobiť blogy. Tak preto. Lebo ďalšie blogy. Naše blogy budú ale vonku. Takže asi tak. Aby ste videli, hej, že blog není iba taký, že jak si každý podľa mňa myslí, bo možno Gogo to sa nespomínal, hej. Každý si myslí, že blogy to sú jednoduchšie, hej, nahrávať, hej, ale musíte vedieť, ako to zrobiť ten blog. Je to pravda, tie blogy sa dajú natočiť, každý by si povedal, že zrobí blog, ale musíte vedieť, ako tie blogy zrobiť, hej, lebo Gogo to natáčal raz za týždeň, hej. A ja teraz som tak dosť dlho natáčal. Ale vonku som tam, neviem, hej, vtedy som natáčal pre Terku Haklovú, 2 videá a asi tak. Ale budú ešte ďalšie videá, takže čo ja viem, čo ešte by som povedal. Každý si myslí, možno polovica z vás možno ešte ma nevidela na YouTubečku, ale som tam, takže keby ste chceli ma vidieť, tak môžete si ma pozrieť, lebo je to pravda, tie videá sú také, že musíte hej zrobiť, keď chcete, že by ste mali kvalitu a všetko, hej, ja to teraz natáčam cez telefón, hej, to je ten nový, jak som sa vždy spomínal, to je Huawei, lebo tam ten, čo som mal od bratranca, som nevedel nájsť prednú kameru, ale mal tiež prednú kameru, ale ide o to, že ja chcem robiť preto tie blogy, lebo od januára idem zrobiť si 2 hudby ku Grimovi. Grimo to je ten spevák, rapper, čo prvýkrát zaspieval Tieň Sieniči, jak sa to volala tá pesnička s kamarátom. A ešte čo by som povedal. Nech sa vám to páči a nech pozerajte to videá a ešte budú videá, lebo aby ste videli, že som na to hrdý, že natáčam, lebo Terka sa mu včera kedy pýtala, že
kde sú tie blogy, hej. Ja som povedal, že niečo mám na YouTube, tie staršie, a niečo mám aj už na FB, jedno video, druhé som včera chcel dať na FB, ale nemohol som. Neviem prečo, takže musím tak robiť tie blogy, aby neboli 10 minútové, takže asi tak. A keď sa vám to bude páčiť, alebo čo, tak dajte koment, alebo like, jo, tak čaute, zatiaľ, možno ešte jeden teraz robím doma, ešte jeden pre Terku, aby videla, že kto som, bo asi fakt nevie, kto som, takže keď chcete, môžete ma vidieť na YouTubečku pod mojím menom, nie pod Jackis je tam napísané, ale pod mojím menom Marko Rúš si dajte, tam mám aj fotku. Ak to by nevedel, že jak mám fotku, no napíšte, vám pošlem fotku a aby ste videli, že kto som. No dobre, no, tak budeme končiť pomaličky, takže ahojte, zdravím vás a pri ďalšom neskôr vydaní ďalšieho Jackis. Ahojte. Ešte zrobím jeden vlog, takže ahojte. Alebo ešte jeden teraz robím, takže ahojte a čaute.